Doplatky máte hotové? Ale aké doplatky? Veď ste nám za ne televízor kázali kúpiť predseda. No a ešte k tomu dáku pivko bez toho. No, pán predseda, veď ste nám výmoženosti sľubovali, tak čo sa teraz peskáte? Čo ako? Ale doplatky musia byť. Ale inokedy. Čo dávať? Lapi moji, ale už hodný kus do toho hľadím. Len jednu vec mi povedzte. Akú? A kedy sa naši? A ne, hádam tí, čo dali gól, sme sa aj tešili. Oj, ty by som si nebol taký. To je tmavo, voľako. Chlapi moji, ja už tiež hodnú chvíľu do toho hľadím. Ale ja len čiernu a ešte čiernejšiu. Ale veď to sa dá byť. Ja sa našteluj, ja šteluj. No, Lepšie. ja som sa už zľakol. Čo ste to vy za búčorinu za tie doplatky kúpili? Ale... Milka, a ideš? Ale idem. Hádam dajú dačo viac. Predseda slúbil, že vraj bol lepší rok. A už dávajú? Hej, hýbaj. A reku, že aj káličku si musíme brať. Keby sme to na rukách neodniesli. Nah mi dajú, čo mi patrí. Nejako onech dá. A ty, že hneď domov prídeš. Nie ako minule. 2 dny to nebolo. A penázy nikde. Kým porátali, kým rozdali. A ešte povedali, že som káder. Ja tebe dám káder. Veď ani neviem, čo to je. Ani ja. Imal som kone, dobre mi orali. Imal som kone, dobre mi orali. Prišli družstevníci, kone mi zobrali. Prišli družstevníci, kone mi zobrali. Keď ste vzali kone, zoberte aj kravy. Keď ste vzali kone, zoberte aj kravy. A ja zvalím kúper, a ja zvalím kúper. Pôjdem do Ostravy. A ja zvalím kúper, a ja zvalím kúper. Pôjdem do Ostravy. Pôjdem do Ostravy, cez Karlové Vary. Pôjdem do Ostravy, cez Karlové Vary. A vy družstevníci, zostávajte zdraví. A vy družstevníci, Ja som to vedela. Čo sa tu obšíva, to taká kura okolo hlavy? Pusto, málo ste mi dali. Bože, ako málo. Martonka tak porátala. 120 jednotiek. Porátaj si 12 na aké viac. Marka, a veď si sa dosť povynášala. Za každým tešíš a zo všetkých sa ti s čižmou zrno trúsilo. Ďalší. Ja si to všetko zapisujem. Mňa neoklamete. Ó, Bože, a čo je aj tebe málo? Málo. Mišo, a čo ty tam chceš? Však tebe robota od rúk odskakuje. Nože hýbaj sem, puchlapo. A ty čo čakáš? Ty oni a tvoju dušu hriešnú. Kristušácká robota. Ten sa ostatnie peniaze. Predseda slúbil za každú jednotku o korunu viac. Pozri sa, Martonka ti tam porátala. A veď si dostal aj pochvalu za najlepší pracovný výkon. Aj na nástenku tá obesili. Pochválu na nástenku, ľudia. Rozumím, teda by mi keď mi vytiekol. Ale ja si za to chleba nekúpim.
Joši, taká chucha, tá čo rukou spraví, rytou zvarí. Vypíme si. Predsedko, dobre, že ste prišli. Poďte si tu robiť poriadok. Tu je kríku, každý sa to skoro háda, pije. Počuť vás až na druhú dedinu. No, súdružky, súdruhovia, milá mládež, čo sa my tu budeme tantočkúvať? Veď sme my tu všetci ako jedna veľká družstevná rodina. Veď hej, slúbil som korunu navyše, ale nevyšlo, nedalo sa. Ale nie len ja som vinovatý. A ktože by bol? Len slúbovať to, hej! Budeš už ticho, sadni si, nechaj ho nepovie. Nechaj ho. Aha, naši vetrieskári čierne jazdy robia. A Baču? Baču síce máme mladého, ručieho, študovaného. Ale čo keď sa viacej pri svojej mladej žene ako na Salaši Omegov? A členovia správy pozor nedávajú. Potom priznajme si, koľký z vás majú ponašívanie novie vnútornie vrecká. Zo svojho predsedko, zo svojho vynášame. Do jedného, pán predseda. Teraz nemám čas. No, Že zo svojho. Holou rytou ho mater doniesli na družstvo. Takže takto, súdružky, súdruhovia. Aj chyby si treba priznať. Nie len sa duriť, šomrať. Až potom môžeme úspechy spomenúť. Naše pingavské kravičky dobre dojili. 3120 litrov, toľko mlieka dali. A veď v okrese sme na prvom mieste a to je už veru čo povedať. Vítajte, páni muzikanti. Súdruh riaditeľ prišiel. Ste sa to doučili? veru doučil. Tak je dobre, nech sa páči ďalej. A ja som vám aj Kupka zariadil. No ako to ide? Chlapi, pre vás mám volačo na zapitia. A väčšia nebola? Na čo väčšiu ste boli, predsedko? Nevydalo takú malú. 4 kone. Súruch predseda, dovidenia. No poď,